Tak po zápase Bad Batch Hockey Team a Kanárikov zo Šurian, tu máme aj Tomáš Majerčíka z týmu Bad Batch Hockey Team. Ako by ste zhodnotili tento zápas, ktorý si prehrali 3-0? Myslím si, že skôr určite neodzrkadluje to, ako ten zápas v podstate prebiehal. Myslím si, že tá brána bola celý čas zakliatá. Chalani tam mali veľmi dobré šance, bojovali minimálne ten 1-2 góly, aby tam padli, by sme si určite zaslúžili. Možno keby nám padol skôr ten gól, tak ten výsledok, alebo teda priebeh zápasu by bol určite iný. Prvý gól ani nevieme, ani sme neboli na lade, už padol a nevieme akým spôsobom, troška to poznačilo ten zápas. A mali sme tam vynikajúce šance, veľakrát už brána bola odkrytá, už to tam plávalo, ale bohužiaľ, no, tá šťastená forma ide hore, hovoríme to po každom zápase, a tak verím, že už aspoň to jedno víťazstvo do konca sezóny sa nám podarí ukoristiť. Hráme o najlepší výber v drafte asi reálne na ďalšiu sezónu, takže verím, že to bude lepšie a lepšie. Takže tá forma sa zlepšuje, ako hovoríš, ale treba zlepšiť zakončenie. Presilovka 5-3, možno to bol ten rozhodujúci moment v zápase, že ste ju nevyužili. Presilovka 5-3, chalani musí povedať, troška to tam hrali viac na krásu ako na efekt, by sme povedali aj pravdu, takže tam mal padnúť určite gól, ale tak samozrejme poklona súperovi, ustali tú presilovku, je to ich zásluha, odmakali si to, hrali veľmi dobre, takže nemôžeme povedať, že súper bol slabý, výborne hral, takže poklona im, pochvala za víťazstvo a ideme ďalej. Ďakujem pekne za rozhovor, držím ti palce. Ďakujem.